Rabia canon. Staczam, staczam. To nie słucham, poczekaj, tak to. Chod na drugą stronę. Poczekaj. Idę to fixnąć. A, ty to robisz? Ja nie wiem, czy jaka mała kanona by na linie. No i sam myślę, że trzej są za nami hnieć. Asi tiež opravujú. Cudowne są wolne. Już tu daleko za nami w wodzie. Jaj, łódź! Czekaj. Lezem. Niečo hadzi po... Już sam dotyję. I have no ship no more, you fell off the... Hey, Windsor Z, what does the Z stand for, dork? Ow! Stop! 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 Stop!
she'll be in. So it's finally the last and I'll see the end. Čusme to spravili v tejto. Myslíš? Neviem. Skoro? A neviem, skoro to znie ako niekto mladší a niekto starší. No. Máme plno plankov, nie? Nemôžeme zobrať všetkých planky. My si musíme urobiť sami diery. Ó, oh, hej, cannonbody som hľadal. Sme dykusovi asi od mých morí. Aha. A preto nemôžem zabrať cannonbody, ich mám 10 u seba. Prehrali sme, byť slap. Že prehrali sme, byť slap. Ešte tam sú, mám tam skočiť? Nie, prečo nie? Už mám iba jeden výbušný barel. Nie, to celý čas nahrávam bez svojho mikrofónu. Pýta, toto bol taký epic moment. Sakra, chcelo by to aj salty as fuck. To mám pocit, že potom boli práve salty. Škoda. Vieš, že na to, že vieš GeForce Experience, mi to spustí. I'm going to turn on the heaven.